Vítam vás pri sledovaní Reflexu. Tehotenstvo, pôrod a následné zosúladenie sa s dieťaťom sú obrovským fyzickým a psychickým vypätím matky. Spoločnosť od žien očakáva, že materstvo bude pre ne prirodzené a príroda im sama napovie, ako sa majú o bábätko starať. Rodičmi sa ale nerodíme, rodičmi sa stávame. S tzv. Popôrodnou depresiou bojuje až každá piata matka. Andrea je jednou z nich a opísala nám svoj príbeh o hľadaní materinskej lásky k dcére. Známa influencerka Bea Rusnáková alias Bejba prehovorila o klamlivosti a nenávisti na sociálnych sieťach. Urobila tak na besede, ktorú ako vzdelávací projekt pre školy zorganizovala knižnica v jej rodnom meste. Žiaci základnej školy, ktorú kedysi navštevovala aj Bejba, tak získali informácie o online svete z prvej ruky. Celý život sa venovala maľovaniu, no jej obrazy ležali dlhé roky v škatuliach skryté pred svetom. Pani Elena Šefránková sa svojej prvej výstavy dočkala až v úctyhodnom veku, 100 rokov. S myšlienkou vystaviť jej umelecké diela však neprišla ona sama. Zajtra vám ukážeme aj jednoduchý spôsob, ako sa dá zistiť, kedy hovoria politici pravdu a kedy nie. Dovidenia.